Lesu zdar, deti? My sme lesní pedagógovia spojenci s lesovou majetkou a prišli sme vám trošku porozprávať o lese, o prírode, o zvieratkách. Budúci vtáčikovia, či netreba sa dotýkať, netreba plašiť. Teraz ako prídu, hneď aj hniezdia. Kmeň, koruna. Kmeň, korene, koruna. Korene, kmeň, koruna. Korene, kmeň, koruna. Kmeň, koruna. Poďte si. V tomto roku pripravujeme veľa akcií pre deti. Toto je taká prvá, ktorá sa týka symbolov jary, Veľkej noci a zrodu života. Ale určite chceme osloviť ďalšie základné školy, prípadne pripravujeme aj lesnícke dni, ktoré budú v mesiaci apríl. Takže snažíme sa takýmto spôsobom aj deti vodiť do prírody, prípadne prírodu priniesť do tohto prostredia, v prípade, ak nám nežičí počasie. Na Veľkú noc, čo používame, ako sa to volá? Bahniatka, važičky, áno, u nás važičky sa volajú bahniatka. Toto žlté, to sú kvietočky a na to chodia včielky vo veľkom, lebo ešte iné hviezdy nerastú. Videl som tu aj korbáč, videl som tu aj vrbu, teda to sú symboly jary. Je to aj u vás doma obvykle, že takýmto spôsobom sa víta jar, že teda vyšibete manželku a tak ďalej? Funguje toto všetko? No samozrejme, sme na východe, takže to je za všetko. Tu tradície stále majú hlboké korene a snažíme sa predávať aj deťom ďalej, aby to nezaniklo, lebo je to pekné. Lesní pedagógovia potešili deti aj ďalším symbolom jary – živým zajacom. To je dievčatko. Určite osviežil veľkonočné lesné hry. Deti sú natoľko vnímavé, že tie svoje poznatky, ktoré majú, alebo ktoré dostanú od pedagógov, od učiteľiek a od lesníkov, tak potom sa snažia nejako ich využívať a posielajú ich ďalej trošička. Chuťou pracujeme s touto témou jar a máme tvorivé dielničky, ktoré pravidelne máme v škôlkach, takže deti baľujú vajíčka, stretávajú sa aj so zvieratkami, korbáče sme skúšali už pliesť. Máme prútiky, ktoré si musíme nazbierať také akurátne, zaviažeme najskôr ten vrch, aby nám to neutekalo, zaistíme si to tak, tento necháme, potom odrežeme. Ja keď som bol taký ako vy, tak tiež som sa na to len pozeral. Už taká dlhodobá spolupráca pri niektorých školách je, že priamo lesných pedagógov oslovujú, či už teda učiteľky alebo riaditelia, takže je to aj taký individuálny záujem jednotlivých škôl, čiže oni nás priamo oslovujú a potom sú akcie, ktoré sa snažíme organizovať my a v takých pravidelných intervaloch prinášať niečo z tej našej lesníckej práce aj verejnosti. Okrem tradičných rituálov, ktoré sa viažu k sviatkom jary, bolo súčasťou veľkonočnej lesnej pedagogiky aj vešanie búdok pre vtáčiky. Tak, doniesli sme vám aj búdku. Poznáte sikorku? Takého žltého vtáčika poznáte? No, tak to je presne búdka pre ňu. Ak budete sa správať potichu, určite uvidíte, že onedlho sa sem nasťahuje. Takže na to sme vám doniesli búdku, aby ste tu mali stále živo aj v lete. A už si hľada domček.